Predstavujeme vám novú publikáciu tímu Šperkstret, recenzovaný zborník Medzinárodnej konferencie súčasného šperku Šperkstret 2016-2018. Zborník prináša výber textov z 8. a 9. ročníka konferencie súčasného šperku, ktoré sú venované dvom témam: zbierka a zberateľstvo a zlato aura vzácnosti. Medzinárodná konferencia súčasného šperku Šperkstret sa koná každé 2 roky v Bratislave pod záštitou Združenia šperkárov Aura. Okrem bohatých, podnetných prednášok a diskusí ponúka sprievodný program, výstav a workshopov. Počas 10 rokov svojej existencie sa stala dôležitou platformou na medzinárodnom fóre pre profesionálov aj laikov. V aktuálnom zborníku sme sa rozhodli edične spracovať a sprostredkovať výber najzaujímavejších, nekonvenčných a kritických príspevkov a textov, ktoré odzneli počas 2 ročníkov konferencie, a rozšíriť tak našu publikačnú činnosť, ako aj povedomie o nás. Autormi 8 textov sú výtvarní teoretici, zberatelia a výtvarníci z Čiech, Rakúska, Portugalska a Slovenska. Zborník vychádza v slovenskej, respektíve českej jazykovej verzii a tiež v anglickom preklade. V prvej kapitole venovanej téme zberateľstvu sa nachádzajú 4 odborné príspevky, a to manželov Heidi a Karla Bolmanovcov, popredných zberateľov súčasného šperku z Viedne, ďalej slovenskej teoretičky Nadi Kančevovej, pôsobiacej na Vysokej škole výtvarných umení v Bratislave, ktorá rozoberá zberateľstvo ako jednu zo stratégií vizuálneho umenia, a portugalskej výtvarničky Carly Castiažo s jej pre mnohých znepokojujúcou materialitou v šperku. Druhá kapitola je zameraná na tému zlata, ktorú vo svojich textoch spracovali teoretik umenia a vedúci kurátor zbierok starého umenia Slovenskej národnej galérie v Bratislave Dušan Buran, teoretička umenia a vedúca kurátorka zbierky kovov a rôznych materiálov v Umelecko-prúmyslovom múzeu v Prahe Petra Matejovičová, česká teoretička umenia a kurátorka Tereza Wernerová-Volná, a príspevky uzatvára etnologička Ivana Šusterová, pôsobiac na úrade splnomocnenca vlády Slovenskej republiky pre romské komunity. Obe témy nazerané medziodborovou optikou prinášajú podnetné čítanie, ktoré je doplnené o ilustračný materiál, odkazy na literatúru z oblasti filozofie, histórie, teórie umenia, zberateľstva a šperku. Viac informácií o zborníku a objednávací formulár nájdete na našej webovej stránke. Podporte odbornú publikačnú činnosť v oblasti autorského šperku.